No, mne sa páči práca s týmito skvelými ľuďmi. Mne sa páči to, že keď rozmýšľam nad tým, čo mám povedať, je toho hrozne veľa, ale hlavné je, že nemám nič, čo by som naozaj nemala rada. Tak mne sa páči práca, ktorú vlastne robím na projekte a kolektív. Mne sa páči rodinná atmosféra, ktorá je tu. Mne sa páči tá spolupráca, tá tvorivá atmosféra a je toho veľa, čo sa mi páči naraz. Všetko, čo povedali oni, a okrem toho ešte aj teplé nápoje a rybičky v akváriu.